Dobrý večer. Počujete, ako tu tiká budík? Tik-tak, tik-tak. A niekomu to môže riadne liesť na nervy. Keď niekomu lezie na nervy alebo nevie stolerovať nejaký zvuk, volá sa to mezofónia. Nie je to diagnóza, ale je to stav, o ktorom je dobre vedieť, pretože ten sa potenciuje opakovaným takým diskomfortom a možno, že aj očakávaním toho nepríjemného, čo pri tom zvuku ten človek prežíva. A tie emócie sú veľmi také intenzívne, až sa nevie sústrediť. Môže sa stať, že jeho výkon je veľmi oslabený. Môže to byť napríklad v práci, keď niekto šťuka vypínačom, alebo pérom klopka, alebo topánkou. Jeden doktor hovoril o tom, že mu strašne vadilo, keď si manželka čistila zuby zubnou niťou a takto objavil tento fenomén mezofónia. Vtedy pomôže uvedomiť si to, jednak sám pre seba, uvedomiť si to aj pre druhého, povedať mu to, že toto mi vadí, týmto trpím. No a v prípade potreby použiť aj štuplo do uší, ak máme podať nejaký výkon. Takže áno, môže sa stať, že z nejakého zvuku sa ideme v úvodzovkách zblázniť. Sme jednoducho na ten zvuk precitliveli. Je dobré o tom vedieť, majú to aj iní. Tik tak, niekomu to nevadí, niekto spí. Dobrú noc.